Čaute ľudia, ja som Patrik a vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme hru s názvom Higher or Lower Game, ktorú určite všetci poznávate a mám tu dosť moc modov. Napríklad tu máme Classic, v ktorom som dal 5 bojov. Nie to nejak moc, tu máme nejaký Famous, hry, Big Questions, takže si dáme najskôr Classic, veľmi ľudia majú mobil, takže a určite asi budú streamy, tu nejak nenačítalo, ale máme tu Verizon alebo Maláziu. Ako musíme si, dobre, Malázia bude mať menej, no oh shit, baterka, no počkajte, ja vám zapojím niečo. Ja, dobrá. OK. Takže Malázia proti Street Fighter. Ako Street Fighter je hra, takže nie viac. Podľa mňa budeme viac. Dáme Start New Game. Fúha. Real Madrid má 13 miliónov vyhľadávaní. White water rafting bude mať menej určite. No, 76 000. The Lion King ten bude mať viac, lebo to je nejaká rozprávka. A máme tu Manchester City, no tak máme taký futbaliel. Manchester City bude mať viac, no 3 milióny. Sama Stick bude mať menej, no 90 000. Lamborghini určite viac. To proste ide hore. Winnie the Pooh, to nebude mať veľa. No, ja prekonali sme sa, máme skôr 6. Abraham Lincoln menej. OK, ľudia, no dáme si Start New Game, Pan's Labyrinth alebo Vandalismus. Vandalismus bude mať viac. OK. Jo, Return to my menu. OK, tak si dáme teraz... Aha. To je možné. OK. O tom som nevedel, takže budeme vedieť znovu pokračovať s klasikou. Ušvec alebo Selena Gomez. Asi zále Selena Gomez. No, ešte neviem, čo je. Poznáme. Cornflake. Bude mať menej. Na 100 000. Driving instruktor alebo Cornflake. Driving instruktor bude mať viac. To ja si dobre, tak máme tu Republi alebo Cinema Paradise. Cinema Paradise bude mať menej. OK. Tak ja to je dosť... Dobre. Tak Rose Bros bude mať viac, no. Je Teacher Training. Mozambika menej. 100 000. Tak to si robíte srandu. Doritos alebo Poltava Paláce. To bude mať viac. Neviete, prečo som v tom taký zvykol? Stone Cold Steve Austin alebo Stonemason. Stonemason bude mať menej, no 12 000, čo som dal. Kenny Rogers alebo Stonemason. Kenny Rogers bude mať viac. Santander bude viac. Balový klub. Teda možno aj liga, neviem. Vonka bude mať menej. Dobre. Skoro 4 ľudia. Cosmetic Surgery bude mať viac, ale tesne. The Chim Paradox viac. To si robí srandu, len znamená iba 9 000. Ach ja, je ten test. OK, máme John Cena. Máme tu Johna Cena alebo 1984.
Ale ako keď si to zoberiete, John Cena ako dosť známy, ale... 1984, bude mať menej. 18 000. Postering bude viac. 100 000. Window cleaner. To bude mať menej. Dobre. New York Giants. To určite viac. Proste Amerika. Americký futbal. Petra. To bude mať menej. No dobre ľudia. Princess Diana. Dobre, dal som viac, ale iba tesne to bolo Anxiety, to bude mať menej. Nie! Zase 6 skóre. Zase skóre 6 ľudia. Dáme si Start New Games. Solar Panels alebo Driving Lessons. No, ako... Driving Lessons bude mať viac. Menej. Tak to sa práve asi ja tvárim. By the way, od týždeň idem do tábora, takže pravdepodobne odtiaľ budú vlogy, ale neviem. Mám tu Assault alebo Witcher. Witcher bude mať viac. 6 miliónov. Pekne. Psycho. Menej, dobré. Dyson. Dáme menej. To si ako robí srandu. To je fakt super. Santander alebo Shooting. Shooting bude mať menej. Dobre, Santander má viac. Life is beautiful. Fúha. Life is beautiful bude mať... Ja túto hru proste hrám. Proste nedám väčšie high score, proste dneska. Typujem sa. Čakajte ľudia, mi sa to zase niečo otvorilo, takže na fote Start New Game, Ecstasy alebo Huffington Post. Ja, dobre. Teraz by som povedala, že tipnite si do komentáru, koľko dám bez ako high score. Coffee Shop bude mať viac. Prečo menej má? Robert Wallow, Washington Redskins viac. Puerto Rico menej. Tak kámo, to si robí srandu. Insomnia. Má milión, ale New York Giants na to už mali. A to malo... A to myslím, že malo viac, poď. No comment. Usiam Bolt, alebo Ega bude mať menej to. Poď. Zoela bude mať viac? Nebude. Počkaj, Havala, OK. Sunglasses. Bude mať menej. Ale tesne ľudia. Dior. Menej, poď. Hitler alebo Marks and Spencer. Menej. OK, ideme na YouTube, ako by sa nič nestalo, takže Hire. Saving. Hire. Dobre. Aj keď budú tie streamy, ak budú niekedy, tak môžeme dať niekedy aj do streamu zapiesť toto. Pretože bude to fakt sranda. Hlavne pre vás. No. V for Vendetta, to bude mať menej. No, ale... Bayern Mnichov, ten bude mať veľa. Ako milión. Geocaching. Menej bude mať. Menej. Dobre.
Ed Sheeran bude mať viac? Bude? Áno, bude, poď. Pink Floyd. Menej, poď. Dobre. Bank of China. Poď, dali sme viac High School. Bank of China, menej. Dobre. Yoko Ono. Viac. Dobre, dal som viac, pekne. Leonardo da Vinci bude mať menej, prosím. Yeah! Ale ľudia ako... skoro ide. Prekonal som to. Ako je to dobré. Jimi Hendrix alebo Eminem. Eminem bude mať viac? Áno, bude. Poď, Clever and Color. Menej. Dobre. Londýn zase bude mať asi viac. Nebude, nečakane to nebude. A Milan alebo Border Terrier? Border Terrier málo. Currency Converter viac. To ľudia veľmi veľa vyhľadávajú. Gamblenie. Menej. 35 000. Charles Darwin viac. Skúsime. Áno, má viac. Dobré. Megan Fox. Tá bude mať viac. Pevačka alebo niekto. Egypt. Menej. Dobre. 670 000. Rothschild Family. Menej. Áno, dobré. Antisemitism. Ten bude mať viac. Áno, ale tesne to budú. Gonoreha. WTF. Dám menej. Ne. Proste nie. To je decko. To je fakt mega. Babe Ruth. Alebo Taoizum. To bude mať viac. To paru ma nebudem. Dobré ľudia, keďže som v tom taký zlý, asi vy ste v tom lepší, tak napíšte do komentáru, koľký z vás dali, teda niekoľký z vás, koľko najviac dali skore, high score. Tyler. Menej, poď. Dobré. Marlboro, to bude mať viac. ESPN, poď veľa. Krásne. Horoskop. Dobre, aha, to je horoskop, ježiš, niečo, aha. To bude menej, Losterhair. United Kingdom, viac, poďme, dobre. 6 máme skôr, Juaga German, málo, bude mať menej. Nebude mať menej. OK, ľudia, ja si myslím, že by to pre tento let's play, pre takýto kratší let's play z tejto hry stačilo. Napíšte do komentáru, koľko ste dali v tejto hre high score a určite to budú streamy. Na začiatku asi budem dávať toto a potom nejaké dobré hry, napríklad ako je Modern Strike, lebo tam je nový update. Alebo Clashko, to by som chcel tiež niekedy natočiť. A ja som Patrik a majte sa. Čus. Čau.